No dobre, ja si myslím, že asi aj hotovo. Ako je vidno, tak už som to trošičku zašpinil, ale ešte predtým, jak som to bol oviešať blatom, som to bol zvážiť, až mi to presne pasuje, že vlastne až viem, koľko to vlastne schudlo. A koľko to schudlo, poviem na konci videa, tak nezabudnem. Ale už si napíšem. No, čo sa týka nejakých nedostatkov, tak som si všimol, alebo skôr som počul, musím trošku ešte dofúkať predné boomstopy. Fúkal som ich na 22, ale budem ich musieť ešte prifúknuť. No a čo je hlavný problém, je to, že sú tu silonové spodky a mám tu kovové plochy. Padol mi tu kýbel. Kovové plochy, takže to dosť klepe. Klepe to, prirovnal by som to, ako keď máte na aute vybité všetky čapy, hej. Takže je to dosť také nepríjemné a ja som citlivý na pazvuky a nejaké vrzlikania v aute a tak. Takže to pôjdem k Mirkovi Hajskému do Smarfu nejaké silom bloky vyrobiť a namontujem to tam a ja si myslím, že to bude úplne topka. No, sieťky tiež už mám, viac menej v interiéri mám tiež všetko spravené. A vzadu, viac menej to ste všetko už videli. Taktiež vzadu boomstopy ani fúkať nebudem, to je fajn, len tam dorobím tie silom bloky. A tlmiče tiež som spokojný. Chcel som ich rozoberať a trošku pritvrdiť, ale asi to nebude treba, keďže tá váha klesla, tak aj hodinu som sa asi vozil, takže ešte to není úplne nejako brutálne vytestované, čo sa týka podvozku, takže to sa ešte bude riešiť. No a čo mi tu ešte viac menej chýba? No tak sú ešte sponzory, nálepky. To je Gafa Auto a Jones Way. No tým by som chcel aj poďakovať za minuloročnú spoluprácu. No a keďže budeme pokračovať v spolupráci, tak nálepky musia byť na aute. No a tak dúfam, že sa desi uvidíme. Kľudne ma sledujte, nesledujte, je mi to viac menej jedno. Nemám z toho žiadne prachy z YouTube ani z Instagramu. Robím to viac menej pre svoju radosť a pre tých, čo to zaujíma, tak ich tým chcem trošku potešiť. A samozrejme, keď ma aj niekde stretnete na akcii, kľudne ma oslovte, pokecáme. Nemám s tým žiaden problém, takže čafte. A jasné, ako som si aj myslel, tak som zabudol vlastne povedať, koľko to váži. No a váži to, nepoviem, nie. Schudlo to o 200 kg, takže z 1960 na 1760. Takže myslím si, že je to super. Ani som toľko nečakal, ani som toľko nedúfal, že vlastne to stiahne na 200 kg. Ako rátal som zhruba tých 150. Viac menej som si všetko, čo som odrezal, odvážil a čo som navaril naspäť, to som tiež vážil. A vychodilo mi to nejakých tých plus minus nejakých 160 kg. Takže neviem, kde som nabral tých ďalších. Ale som rád. Takže tak.